Ďuro, keď si spomenáš na tie začiatky so skupinou Dark, tak ako ste zaňali nástroje? Bolo to ešte... No, vtedy to bolo také šialené, že vlastne čo sme mali prvý synťak vlastne, tak úplne prvé skladby som spravil na požičanom synťaku. To bol vlastne od Milana Michalika z Bongu, z kapely D20 na Roland a na to som spravil 3 skladby, v Blaňu ešte jednu a vlastne s tým sme potom vystupovali vlastne pred Bongom v PKO, s tým 3 skladbami a malo to úspech, takže potom sme my kúpovali taký istý synťak D20 a na tú dobu to bola strašná pálka, pretože vtedy sa zarábal nejakých, ja neviem koľko, možno 6, 7, 8 tisíc korún, možno ani toľko, neviem zase presne. No a ten Roland stal 45, takže sme to zbrali na poli, kúpili, brigadovali sme u otca na stavbe krompače, lopaty a tak, niečo som si požičal od našich, to som potom splácal. No a druhý synťak to bolo to isté, tiež to bola V30 vlastne, sampler, ten stal 55 000, takže boli to palety vtedy, akože bolo to zverina, no.